Ahojte, vítajte pri dnešnej téme. Puberta. Čo? Niekedy to môže byť celkom jazda. Zrazu sa pleť viac mastí, potíme sa na miesta, kde sme sa predtým nepotili a celkovo sa naše telo mení. Ale žiadny strach, v tomto sprievodcovi si to všetko pekne prejdeme, krok za krokom. Ukážeme si, ako sa o seba starať tak, aby sme sa cítili fakt super. Takže, čo nás dnes čaká? Najprv sa pozrieme na to, čo sa to vlastne v tele deje. Potom si dáme misiu čistá pleť a povieme si, ako na akne. Dáme stopku zápachu potu, preberieme starostlivosť o vlasy a aj všetko dôležité o intímnej hygiene. A nakoniec mrkneme na to, ako jedlo a spánok ovplyvňujú to, ako vyzeráme a ako sa cítime. Dobre, tak poďme na to. Začneme tou najdôležitejšou otázkou zo všetkých. Prečo? Prečo sa zrazu všetko tak rýchlo mení? Možno je to presne tá otázka, ktorú si kladieme každý deň pri pohľade do zrkadla. Odpoveď je, verte či nie, jednoduchšia než sa zdá a má jedno meno. Áno, sú to hormóny. Predstavte si ich ako takých malých poslov, ktorí zrazu dostali obrovskú dávku energie a začali po celom tele roznášať správy, že je čas na veľké zmeny. Títo poslovia riadia všetko. Rast, nálady, no proste celý ten chaos. No a čo títo poslovia konkrétne robia? Dajú signál mazovým a potným žľazám, aby povedzme pridali plyn. A preto máme zrazu pocit, že si musíme častejšie umývať vlasy a naša pleť sa leskne viac ako predtým. Je to proste znamenie, že telo funguje presne tak, ako má. Je to úplne normálne. Keď už vieme, že za masnou pleťou stoja hormóny, poďme sa pozrieť, ako si s tým poradiť. Misia je jasná. Udržať si pleť čistú a zdravú. Vznik pupienka je v podstate taká jednoduchá reťazová reakcia. Hormóny nakopnú produkciu mazu, ten spolu s odumretými bunkami upchá pór, no a v tomto uzavretom prostredí si baktérie urobia párty, čo spôsobí zápal. A pupienok je na svete. Ale kľúč k úspechu je pravidelnosť. Nemusí to byť nič zložité, naozaj stačia tieto 3 jednoduché kroky. Dôležité je používať jemné produkty. Pretože paradoxne, ak pleť príliš vysušíme, začne produkovať ešte viac mazu, aby sa bránila. Takže jemne a pravidelne. Viem, je to obrovské pokušenie. Vidíme ten pupienok a máme pocit, že ho musíme okamžite zlikvidovať. Ale naozaj to stojí za to? Takže, jasná a stručná odpoveď – nie. Ruky preč. Vytláčaním si môžeme spôsobiť oveľa väčšie problémy. Ten zápal sa rozšíri a v horšom prípade nám zostane jazva. Oveľa lepšie je použiť nejaký lokálny prípravok, ktorý pupienok cielene vysuší. Dobre, pleť máme za sebou. Poďme na ďalšiu veľkú tému puberty – potenie. Prečo sa zrazu potíme viac a hlavne, prečo ten pot začína byť cítiť? A teraz prichádza zaujímavé vysvetlenie. Máme totiž 2 typy potných žliaz. Ekriné, tie máme od narodenia a slúžia na ochladzovanie. A potom apokriné, ktoré sa aktivujú až v puberte. Samotný pot z nich nezapácha. Problém nastáva, až keď sa dostane na kožu. Baktérie si na ňom urobia hostinu a vedľajším produktom je práve ten nepríjemný zápach. Riešenie je našťastie jednoduché a účinné. Základ je každodenná hygiena, sprcha, samozrejme čisté oblečenie každý deň, hlavne to, čo je priamo na tele. A tretím krokom je jemný dezodorant, ktorý pomôže vzniku zápachu predchádzať. Hormonálna búrka sa samozrejme nevyhýba ani vlasom. Poďme sa pozrieť na to, ako sa o ne starať, aby vyzerali čo najlepšie. To neexistuje jedna univerzálna odpoveď, pretože všetko závisí od typu vlasov. Pri rovných vlasoch sa masť šíri veľmi rýchlo, preto sa mastia najskôr. Naopak, kučeravé vlasy bývajú prirodzene suchšie a časté umývanie by im mohlo uškodiť. Treba si proste nájsť tú správnu frekvenciu, ktorá vyhovuje práve nám. Prechádzame k téme, o ktorej sa možno nehovorí tak často, ale je nesmierne dôležitá. Správna intímna hygiena je absolútny základ pre naše zdravie a pohodlie. Ak si máme zapamätať jedinú vec z tejto časti, nech je to toto. Umývať sa vždy spredu dozadu. Je to úplne jednoduchý zvyk, ktorý nás môže ochrániť pred naozaj nepríjemnými infekciami. Stačí si na to spomenúť pri každom umývaní alebo utieraní sa. Keď príde menštruácia, máme dnes na výber z množstva pomôcok. Vložky sú super na začiatok, sú jednoduché. Tampóny dávajú viac slobody pri športe, no a kalíšky či menštruačné nohavičky sú zase skvelé z ekologického aj praktického hľadiska. Najlepšie je proste vyskúšať, čo sadne najlepšie práve nám.
A toto je skvelý praktický tip. Pripravte si také malé vrecúško, ktoré budete mať stále v taške. Zachráni vás v nečakanej situácii a možno pomôže aj kamarátke v núdzi. Budete tak pripravené a v pohode, nech sa deje čokoľvek. No a na záver sa pozrieme na to, že starostlivosť o seba nie je len o tom, čo si dávame na seba, ale aj do seba. Náš celkový životný štýl má obrovský vplyv na to, ako vyzerá naša pleť. Je to jednoduché. Čím viac čerstvých a nespracovaných potravín jeme, tým lepšie pre našu pleť. Naopak, veľa cukru a priemyselne spracovaných jedál môže stav akné zhoršovať, pretože podporujú zápalové procesy v tele. Spánok to je ako rezet pre naše telo. Počas neho sa regeneruje pleť a vyrovnáva sa hladina hormónov. A práve v období dospievania, kedy telo prechádza toľkými zmenami, je dostatok spánku absolútne kľúčový. Určite to poznáte. Pred dôležitou písomkou sa nám na tvári objaví nový kamarát. To preto, že stres zvyšuje produkciu hormónov, ktoré zhoršujú akné. Preto je rovnako dôležité nájsť si čas na oddych a robiť veci, ktoré nás bavia a pri ktorých vypneme. Takže pamätajte si, že všetky tieto zmeny sú normálne a prejde si nimi každý. Učiť sa starať o svoje telo je ako učiť sa novú superschopnosť. Dáva nám to silu cítiť sa dobré a sebavedome. Dúfam, že vám tento sprievodca pomohol a ďakujem za pozornosť.